Práve sa začal Bliss SMP československý, čo je vlastne SMP, kde máte gemy, ktoré majú abilitky. Tieto abilitky, napríklad ako Astra Gem, máte tam daggery a viete ich hádzať po ľuďoch a môže ich to zabiť. Takže ja som dostal Wealth Gem. Ten mi dáva luck a ešte aj Hero of the Village. To bude dvakrát to menej toto emeraldov než predtým. Akorát nemám glowstone. Ani ja nemám. Radši já. A ten Wealth Gem sa bude hodiť, lebo ja to budem mať lacnejšie. Já jsem všech za sebe zahrál. Ja mám Wealth Gem. Takže mohli by sme urobiť takú XP farmu, ktorá by nám dávala aj gunpowdery. Jo, to budeme na Takú mob farmu. No jo, to bude na dlouho. Jo, už som tu, OK. Moc to blokovat. Ja si sem dám rovno ten respawn, ale ty si to vybrekoval, že? No to bude niekde tu. A bejsky sú na povrchu iba? Jo. Počkej, a ty si... Takže nemôžeme mať zemi. Ano, ne, nemůžem. Ahoj. OK, po mne ide zombík. Zmejde. Dobre, ja sa... Nevyspím sa, počkej. Nechcem sa vyspať. Máš jeden emerald. Okay. Ten máš. Hej, nechceš sa mutnúť? Jeez. Jo, sorry. Díky, sa pozriem, aké mám ceny. Kámo. Jo, full iron, aspoň to. Také emeraldy zoberiem. 11. od 14. A jedlo si vezmem. porodnej stále, kde ja. Ešte ju aj odrodili tí, čo ja, po mňa. Podľa tých Jo, stavov, fire aspect. keď som tam videla Tu. tie Potřebujeme k něčemu redstone blbosti? Ani nie. Asi ne. Dobre, Poď. ešte raz. Kapitola, Kamu to, kukni sa na seba. ty kde to píšeš? Poznámkou vám bolo. Dívej, víš, co chceš udělat na toho jeden Minecraft? Písala som len teda... Kamu, potřebuje. Minecraft. Musíte natěžit Áno, dobre, počkej, musíme naťažiť taký deep slate na ten, na Fornace. 8 deep slate. A máš drevo? Kamo, ja mám Fornace, okej, v pohode. Aj drevo. Nejsme práve v Ancient City, ale tam dole je Ancient City. Hej, ale môže sa. Fakt to je čistý. No bývava hen tam Ancient City. Počkaj, shiftuj, nechce spavnúť guard teda. No tak si dead, aj keby si lognul. Jo, ja si myslím, že ono toto bude. Poď preč. To prdele. To musí 3-krát zahlákať. Takže ešte. Jo, všetci. Moja sestra ma naháňa.
Já mám sestra sa volá Jana. Máme je 3. Jo. Jo, my jsme už v této cave, ok. Pojď. Aha, Já myslím, že to bude nepříklad. Navíc on by viděl, Alebo dáš iba GMC a zoberáš si pár diablokov a potom dáš iba no pár F3, 4. Bro is having me here. A nikdo by to neviděl. Já mám na jeden diablok maximálně. udělám ještě. I co robíš? Bábka. No, co robíš? Ja potrebujem vyvešať ešte jedno prádlo. No dobre, tak počkaj, poď malej, ja hen toto zložím. A daj si to tu na Asi 40. lebo dnes to musím vyvešať tam sú Alexovi na hodu. Zar měl všude za... A tak mu už daj na one. Na... Ne, ta je Max. No, nemám tam. Ale do kúpeľne musíme... Maximální počet je 4. Je ten. 4 na to. Hej. Na serveru je 4 na tým. Hej, hej. Alianciu môžeš mať iba jednu. A my nemáme zatiaľ s nikým. Možno s Kajkecom maximálne. Možná to strejte. So Streetom. 4. Hej, lebo Ivan tu nebude hrávať asi, no. Je tvoj prvý teammate. Áno, s kým si mal ty byť? Prvýkrát. Počkaj ešte chvíľu. Níž. Dirt. Čo je v tej práčke? Čisté či špinavé? Počkajte. Do prdele. A my máme takový typ. Okay. Unbreaking. Mending se ľahko získa, ten získam já. Ne. Posledně, když jsem dělal mending, tak jsem zničil 100 lekter. Ja som naposledy, keď som robil mending, tak som zničil, že asi 10 alebo 15 lakternok. Hej, mne teraz napadlo, že vlastne, čo keby som sa cez tý launcher pripojil zo Slima? Ja viem, ale pokiaľ má niekto Origo a jeho nick existuje, tak akože na Origu, tak to funguje. Ja sa to už skúsim. Dám si OP.
Jo. Hotovo, můžeš jít do grupy. Mám další 2 geopointry potom. Já jsem spadl. To bylo nějaký... Vladimír. To je prostě nějaký randomák, já nevím. OK. Dobré. Jo, a potom dám ti ten post jako web. Já jsem to dověřila. Mending za 34. Jo. Je ještě takový... Já to... Jo. Tu máš. Jo a... Pojď sem. Tady máš... Ty se aby to doravuje. Tady máš jednu invest. Jo? A tady si pober stěčku. Tam třeba 4 ukazy. Jo, já si potom zoberem. Nevím. Ale mám full invent. Myslíš, že bys to šel koupit? 26 je. Já potřebujem spravíme někde sud tajný. Jo, já potřebujem někde urobit tajný sud. Jana. Ty nerozprávám, tak nemôžem. Jaj. No, Daj Jorek tomu večer. no, Aj Vodičku tak. Ale som mu dával včera. a ja predtým. No tak. No rýchlo. Dobré, víš, jak je cherry biome tuto u nás? Ale však dobré, ale tím... Tak tam spravíme takovou barel. Nepôjdeme. Já ti dám kordy. Tam udělám veď. No tak pojď za mnou. Ne, Tak, ty tam dal. Jo. Čo? že já mu to možná budu Nevím. refreshovat dál. Počujete, máte potom na suše. OK. OK. Taky aj ponožky, dobre? Až. Iba jednu Protection 3 a bude mať Protection 3 celý.
iba gaťata. Už iba gaťata, takže ty tam máš také standardké, nestrandy, ale emeraldy. Další lidi valiánci a 4 půl. Počkej, a straight je s kým všetkým? Mhm. Jo, už si, kámo, yes sir. A chtěl by to, aby každý napsal ten panel a na každý Hotov. budeme fajtit, pokud kámo bude 5, tak logicky asi nechám. Budou vydělající. Že môžeme ich skúsiť sundať, ale vieš, ja mám iba 3 geply. Ale tak jako, To je, keby si mal na tom, na UHC geply. Ale toto, kamu? a vidíš, tady máme hnedka portu. Počkej, no. A kam budeme? Oh. Jsem dostala achievement. Minus 309 a 15. Jo, ty jsi nado mnou, teda podo mnou, tu jsem. Kámo, já jsem počul, jak keby někdo si nabíjel kůže asi 3krát a zabíjal tam toho, Ste tu, tak by ste tam mohli rovno zanechať like a odber. Veľmi by mi to pomohlo a vám by to zabralo iba 5 sekúnd. ja potrebujem. Bralo mi to zatiaľ 2 hapka. Cody. Ja si musím zvyknúť, že som si dal toto na ľavú na ľavú stranu to meč a tak, main hand. Aha. Hej, chcel som to skúsiť, ale vôbec sa mi to nepáči. Lebo ja som pravák, vieš. Já taky. Ale vieš, ja som si teraz už zvykol na to. Nevím, či je vína, ale je jak. A já hovorím, no, všetko hovorím, We are the base. We are the... Ne, ja mám polovicu hápok a ty má tu... Tak si to Už nemám čím. Ne. Takže toto bude všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa páčilo. A majte sa.